Tomi. Sorry, prepáč, prídem neskôr. Jej, ale nie, poď sem, ja nepozerám, oné... No... Akože nie je to nič strašné. Všetci sme si tým prešli. Ak sa chceš porozprávať, tak ako v pohode. Vážne. Oci, to máte vy nejakú príručku pre mladých svišťov, alebo... Fú. Teda čo, čo? To porno by bolo hádam aj lepšie. No povedzme, že viem o niekom, kto má problém. Kamuška? Počkaj, Martina. No tak myslel som, že by bolo dobré jej pomôcť. Ale toto by mala riešiť s rodičmi. No, ale podľa mňa oni o tom ani nevedia. A si si tým istý? No tak nikdy som ju pritom nevidel ako priamo. Len sa o ňu bojím. Tomi, ale takéto veci sa fakt riešia doma. A nemohol by si sa s ňou skúsiť porozprávať? Ja? Však ho neučím. Však práve. Mohla by to zobrať ako od niekoho nezainteresované? Akože ahoj, som nezainteresovaný Dušan. A viem od zainteresovaných, že si rada pcháš prsty do hrdla, tak? Nie, tak ale učíš geo. Ty sú väčšinou v pohode, nie si hysterická slovenčinárka, čo za tebou príde s tým, že no, takto do pol roka zomrieš. Ja neviem, kamarát. V poslednom čase riešim toľko prúserov so študentmi. A vyjdem z toho vždy ako blbec. Tak ale ja už neviem, za kým mám ísť. Ona by mala. Za školským psychologom napríklad. No do toho ju nemôžeme nútiť. Ozaj, obleci košne. Čo? No, alebo si prezleč toto tričko aspoň na nejaké iné.